Pracovitá, spoľahlivo, že sa dá na mňa spoľahnúť. Šírim dobrú náladu medzi kolektívom, hlavne snažím sa o to. Tak nové uniformy, určite. A pre nás sa zmení, neviem, no je to také fajn. Farby, pekné, veselé. Zákazníci si všimli zmenu hneď a pozitívne na ňu reagujú. Všetkým sa páčila zatiaľ. Najviac sa mi páči kontakt so zákazníkmi, že je tu dobrý kolektív. Tak spolupracujem najlepšie so všetkými. Nerobím rozdiely. Je to dobré. Je to potrebné. My sme dobrá parta. Pomáhame si navzájom. Tak poradila by som im, aby sa na to pozerali pozitívne. Naučia sa niečo nové. Stále sa treba posúvať. Každá zmena sa u niekoho príjma ťažšie, u niekoho ľahšie. U kolegov, u zamestnancov som sa to snažil vysvetliť. Vysvetlil som im princíp tej zmeny, vysvetlil som im, že sú súčasťou tej zmeny a hlavne som im uviedol, že každú otázku nesmerujú na mňa, ja sa im ju pokúsim zodpovedať, či už sám osobne, alebo s kolegami z centrály OMV.